Ahojte, dneska si ukážeme, ako urobiť slané cesto, z ktorého potom môže byť vlastne nejaká ozdoba. Takže poďme na to. V prvom rade budem potrebovať nejakú nádobu, hrnček, hladkú múku, vlažnú vodu, topočka a soľ, ktoré je strašne málo, pretože toto je jediná soľ, ktorú máme. A budeme musieť takže poďme začať. Čiže budem potrebovať jeden hrnček múky. Nepísalo tam, že to má byť hladká múka, tak dúfam, že je jedno, aká to bude. Dobre. Dobre, ja to tu upracem. Mám. Nasypeme. Teraz by pôvodne mal ísť jeden hrnček. Nie. Počkaj, si robíš stranu, že až dva. Počkaj. Všetko to mám z tejto knihy, ale trošku som sa tu stratila. Kde to je? A tu. Super, 2 šálky múky. Preboha, mama ma zabíja. Som mi minula všetku múku. OK, takže máme 2 šálky soli. Teda múky, bože. 1 šálku soli. Neviem, či som nezabudla niečo. Jo. Počkajte ma zatiaľ, kým ja toto všetko urobím. OK, takže pôvodne mám asi iba toto. Tak zatiaľ to ide tam. A idem to robiť zase. Tak ma počkajte zase. Takže zistilo sa, že preto som toho tak málo mala, pretože som to robila do zlej strany. Ja som to robila takto a ja to mám byť takto. Takže, moja chyba. Mňa bolí ruka. Dám tam iba toto. Neviem, či to stačí. To je príjemné. Keby ste vedeli, aké to je príjemné. Podľa mňa už na začiatku videa ste vedeli, že sa bude variť, pretože mám zásteru vlastne. Čiže na čo som vám vravela, že sa ide variť, keď ste to mohli sami uvidieť. Takže no, zase má chyba. No a ja musím ešte, pretože to je málo strašne. Idem ešte. Takže snáď to už fakt, že bude stačiť, pretože ja už nevládzem, moje ruky už nedávajú. Takže aj tak nebude sa to jesť, čiže podľa mňa je jedno, ako to bude mať chuť. Však, či? Mám to teraz miešať, ak sa nemýlim, takže jo. Tak a idem miešať. Počkaj. Ježiš. Tak ešte musím dať tú soľ, pretože je jej tam málo. Konečne toho je dosť. No, tak sypeme. No a ideme miešať. Potom tam ešte musím dať vlažnú vodu, ktorú si teraz akože idem dať. No vlastne, no. Musím si ju dať do kanvice. Počkať, vlažná voda je čo? Vlažná voda. Je studená však. Ja si to idem vygoogliť, pretože ja teraz neviem, tak idem googliť. Tak čo zatiaľ? Aha, už viem, čiže tam musím dať mierne teplú vodu. Tak idem na to. Počkajte ma. Takže tak mám to a ideme to tam naliať. Ono to má úplne že inú konzistenciu. OK, takže miešam, pokiaľ cesto nebude hladké. Takže potom sa vám ozvem. Povedzte mi, toto je hladké cesto? Nie som si istá, pretože akože už sa to celkom ťažko. Pozrite, bez držania a s tým, že musím použiť extra silu. Au, moja ruka, to bolí. Neviem, či natočím ešte ďalšie 2 časti, pretože ono to musí nejak vyschnúť alebo vykypieť, či ako to mám nazvať. Potom sa to musí piecť, čiže no, ťažké na vysvetľovanie. Od babky som zistila, že tam ešte treba dať soľ, ktoré mám už fakt, že málo. Toto je všetka tá soľ.
A bolo jej potato. Tak idem na to. Počkaj, ja som tam dala korenie. No dobre. Čo tam robí korenie? Tak idem dať ešte sol. Ja som tam dala všetku sol. Ups. Ja som tam dala ešte múku, ono to bolo strašne riedke. A aj to je ešte riedke. Neviem, ako dlho to mám akože ešte robiť. Pretože toto je riedke. Z tohoto sa nedá tvarovať. No. To je riedke. Nevadí, že sa v tom špáram, pretože ono sa to ani nebude jesť. A to je proste antistreska. Oh my gosh. Už viem. Ono to potom ešte treba nejak vyvalkať. Babka, ty si nevedela, že to treba ešte potom vyvalkať? No teraz som celá od tej veci. Tak, no, čo už. Jasné, že to treba válkať. Prečo som to skôr neprečítala? Vysvetlíte mi to? Počúvam. OK, takže našla som utierku, idem to tým zakryť a vlastne ide to nejak odlihovať na pol hodinu. Cool. To je ľahké. Kde to mám dať vylihovať? A už viem. Tak a čakáme na ďalší diel, ktorý potom vlastne tiež vydám, takže počkajte a za pol hodinu, možno za 2, ja neviem, ja to potrebujem nechať odlihovať, tak zase sa vám ozvem a potom to ešte budem musieť piecť, čiže asi si dám zase tú pauzu a potom natočím tretí diel. Dobre? A sľubujem, na tieto 3 videá potom urobím zoznam a to si budete vlastne potom môcť pozrieť, akože všetky 3 videá v jednom zozname. Sľubujem, takže no. Ahoj, idem čakať. A rozmýšľať, čo z toho potom urobím. Aké tvary. Tak ahoj!